ospravedlniť monsignora Jana Furmanka, generálneho vikára Bratislavskej arcidiecézy, ktorý nemohol prísť na našu slávnosť z dôvodu choroby. Chcem poprosiť teraz monsignora Adamkoviča, aby celebroval slávnostnú svätú omšu. Budeme všetci spoločne na začiatku našej slávnosti velebiť Boha, tak ako ho velebil aj katolícky kňaz a národovec, vzdelanec Juraj Fandri. Drahí bratia a sestry, v tejto chvíli asi spýtujme svedomie, úprimne oľutujme svoje hriechy, aby sme aj pozorne a vnímalo počúvanie Božie slovo a dôstojne slávili Eucharistiu. Vyznávam všemohúcemu Bohu, vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Amen.
Pavlín, Juraj Bajans,
Zeleš a mnohí iní. Jazykovedci. Anton Bertrand, Martin Hatalevi, aj Pánkovič. Národní mužičelia. Všetky Dorničovské polia, Vietková, častej Ježiš Pánky, Otce. Je to u nás v Batrikách v roku 1600. Je tam veľké množstvo pánky, pánky, Jocov. Časté iba tieto dva zápisy sú. Jovej Fandy a Terezia. Jovej Fandy, keď píše históriu, disertáciu historika, kde opíta o ten tál, et deus memorabilibus, tak okrem iných mnohých disertačné práci o histórii opíta práve na konci uvádza aj seba, ako on pýtala. Milí bratia, sestri, chcem zdôrazniť a na prvom mieste počiarknúť, že Trojfán Filip bol predovšetkým katolíckým kňazom a náboženským spisovateľom. Svoj duchovný stav dával pán, je to, že vyťahujem z vizitácií nahárských. Dával najevo aj tým, že na verejnosti nosil tonzúru a referendu. Jeho súčasníci ho chválili pre jeho dobre povahové vlastnosti, skromnosť a úctu k farníkom. Tým najchudobnejším. Oceňovali je jednejšie, nenosil zbraň, nevoldoval pietika, polovačka a nemantel cirkevný majetok. Duš pastierskej povinnosti si plnil vzorne, svetu omšu slúžil každý deň, zvlášťval na to, aby nikto z jeho farníkov nezomrel bez zaopatrenia svetými sviatostami. Pravidelná modlitba prebiehala, dodávala duchovnú silu. Pán jeho vzťah k cirkvi a k náboženskej viere bol veľmi dynamický. A odrážal jeho letoru pompitársku a najmä ducha osvietenectva, ktorému bola cudzia skostná telo v duchovnom živote. Za základnú teologickú prácu pán Filip treba považovať v dvoch zväzkoch spracované príhodné a svátečné kázne. Táto zbierka homílií obsahuje medzi príležitostnými kázňami viacero veľmi praktických príhovorov. Ďalšie pánovo dejiny kázni sa viažú na jednotlivé liturgické obdobia. Nový rok, Fašiany, Pôst, Veľká noc, Krížové dni. Zvláštnu skupinu kázni tvoria poučné homílie o procesiách, výchove, výchove detí, o výučbe katechizmu. Príležitostné kázne za šťastie vo vojne, žalostných a strašných časov vojny, pri príležitosti kostolnej slávnosti, prísahy richtára a pre príjmaní sľubov. Ďalej sú to mariánske kázne. Úžasná kázeň, ktorá bol zvedom sympóziu 14. hovorí, že tak ako sa učíme o bajníkovej žene, takto by sme sa mali učiť aj už na stredných školách. Kázeň Juraja Pánkyho, ktorú predniesol v Trnave, kde bolo zhromaždená celá slovenská inteligencia na sviatok svätého Cyrila a Metoda. Nebudem ju rozoberať, ale je to kázeň, ktorá je úžasná. Okrem tohto hlavného homiletického diela napísal pán knižočku Každodenná památka smrti, také, aby človek pamätal na svoj kúniac. Pobožná modlitba za obdržanie šťastlivej smrti. Po slovensky napísal pán knižočku aj ďalšie tri práce náboženského charakteru. Katechizmus spovede a príjmania a krátke vysvetlenie desatoro Božích prikázaní. Taktiež napísal zbierku pobožných pesničiek. Cez tieto diela oslovuje nielen učencov, ale široké vrstvy jednoduchého judu. Juraj Fang, len to, že bol kňaz, bol tiež horlivý, sociálne cítiaci kňaz po celý život. Celý život svoj zasvetil službe najchudobnejším. Cez všetky diela poľnohospodárske, záhradkárske, včelárske, zemkárske, cez tieto všetky diela vydával to diela len a len z lásky tým najchudobnejším. Aby im pomáhal prakticky. Aby im pomohal tak, než im nedával almužnu, že im nedával rybu, ale údický. Snažil sa popularizovať najmodernejšie výdobytky vtedajšej európskej vedy.
širokým vrstvám slovenskej kultúry. Pizarinka predstavuje praktickú zdravovedu pre ľudí, tak na príklad. Na zachovanie zdravia radí tieto štyri vedy. Dobré svedomie, veselé srdce, miernosť viedenia v pití a prechádzku. Ten dobrý, bratia a sestry, že mal obrovské srdce pre chudobných, mal aj preveľkú lásku k vlasti a k národu. Nie cez veslá, nie cez prázy, ale tým, že bol zakladateľom, spoluzakladateľom Slovenského učeného tovaristva, jeho tajomníkom a pokladníkom a hlavnou hybnou pákou, Slovenské učené tovaristvo bolo v jeho dobe a jeho zásluhou najlepšie zorganizovanou vedeckou inštitúciou s celonárodnou pôsobnosťou, s veľmi širokou členskou základnou. 500 členov. Od jednotlivých kňazov cez intelektuálov až po najvyšších cirkevných hodnostárov. Či nie je, milí bratia a sestry, úžasné, že vďaka jeho činnosti a vďaka činnosti Bernovákovcov sme boli popredným národom.
a oslavovať
Thank you.
Božie slovo. Samozrejme, náš program nekončí, ale prakticky začína touto slávnostnou svetovou omšou. Podľa programu sa teraz odoberieme na miestny cintorín poza kostolom a tam sa uskutoční jedna spomienka pri hrobe Juraja Kamino. Teraz ešte poprosím o záverečné požehnanie. Pán s vami. Ale nejaké platná, Jožko, buď spokojný. Dobre. A počujete, neurazili ste sa, že ste boli ako náhradní. Ja som sa neurazili. Ja som sa Ďakujem za pozornosť.
to je. Ozaj kamienka. Áno. Thank you.
chcem poďakovať aj tu, chcem poďakovať dnešnému vedeniu parády, takým návrhovi, že sa pomohol zorganizovať aj dôležité boje za národné obrodenie a najmä za národný jazyk.
Druhé, pán by bol medzi prvými, ktorý slovom a písmom obhajoval podporoval myšlenku, aby sme my Slováci mali svoj spisovný jazyk. Aj týmto spiskom sa Juraj Pandy zaradil medzi významné osobnosti našich národných dejín. Samotná tvorba Juraja Pandyho je však poznačená širokým záberom. Širším ako len poslaním duchovného predstaveného, širším ako len učiteľom, širším ako len badateľom, milinkárom či polnohospodárom. Práve rozsah tohto mnohorakého zamerania, ktoré je prítomné v jeho dielách, robí z Juraja Pandyho výnimočnú osobnosť. A som rád, že takáto osobnosť je súčasťou našich dejín práve tu v Župe, v obci Dolany či v obci Časka. Aj Pandy, tak ako mnohí pred ním a mnohí po ňom, zišli z jednoduchého skromného prostredia obci a regiónu, a vzťah k našim národovcom je teda vzťah k našim obciam a k nášho regiónu, ktorý si pozorujú. V tomto roku sme si pripomenuli aj 150. výročie úmrtia Ľudovita Štúra na ďalekom Odre. Inými slovami, tento malokarpatský región je posiatý a poznačený pôsobením viacerých našich osobností a našou úlohou je zviditeľňovať a zachovávať odkaz pre tých, ktorí prídu po nás. Z tohto dôvodu budeme aj naďalej z našej pozície spoločne s obcami, mestami regiónu na základných stredných školách a Juraj Pandy tam bude mať svoje zastupiteľné miesto spoločnosti. Som presvedčený, že sa nám podarí v regionálnom školstve zaviesť v rámci dejepisu projekt a predmet o dejinách Župy s dôrazom na jej osobnosti, udalosti a pamiatky. V tomto istom čase sa vážení priateľe konajú svojim poslali na Juraja Pandyho aj vedovať výrobci na náš Trnavské jednice, kde prežil Pandy podstatnú časovú života a to predstavenie na dejstve pala. A svoje životné skúsenosti a poznatky sa prenesli aj do jeho osobnosti. Dovolte mi, aby som aspoň takto na ďalku pozdravil samotným účastníkom posla. Vážené dámy, vážení páni, skutočne to, čo sme dnes zažili v kostole, sa pohľadne zážil patrovaní, je podľa mňa historická udalosť. Preto som reagoval za to tak, že župné noviny, ktoré budú najbližšie vydané, pokiaľ možno v čo najmenej zmenené forme túto prázdne na potlačku, aby každý jeden človek, keď je tu 620 tisíc v Bratislavskej Župe, mohol si prečítať, akého národovca tu Župe máme a aké Dolany a celý tento kraj je významné miesto, nielen pre Bratislavskú Župu, ale pre Slovensku. Teším sa, držím palce a užíme si tie poslavy, ktoré dnes začínajú. Všetko dobre, Petrín. Ďakujem. Dobrú chuť vám prejem.
Pardon. Teda budeme hádať, že čo to je za výrobok, je to náš výrobok, je to pravdina značka. Ináš vina je naozaj pravdina. Vy to vypíte, že ste to nestačili okoštúvať. Ináš, nebojte sa, je to liek, dáva sa to aj malým deťom. Takže môže to aj váš syn si to tam. Keď majú žalúdočné, žalúdočné. Takže dovolte, Ervinko, ja tu oficiálne vítam pani poslankyňu Slovenskej národnej rady, teda Národnej rady Slovenskej republiky, pani Tatianu, dobre vám, Rosovú. Všetko dobre vám vyšujem a nech sa to dobre cítite. Ďakujem pekne, vám pekne. Ja sa pripojím, vítajte nám ľudia, dajte si, ten je môj. Už som vás pil. Takže myslím, že sme tu uhádli, pijeme peniklovicu. Je to vlastne destilát, do ktorého nalejeme, teda naspieme trošku peniklu, chvíľku to macerujeme, vylujeme a potom sa aj to pálime. Takže ešte raz na zdravie. A keď je toľko feniklu, není to jeden, není to jaký vtáčky, že to je salám. Je to škobra. Jeden bujak, jeden škobra. Takže, dobre. Môžete nechať pohárky, keď ste dopili. Dobre, ale chceš aj tam nejakú odnes. Jasné, taky si. Jedné veci na ústane a budeme radi, keď prídete. Za to roky, alebo skôr, prížu sa ešte. 39 rokov. Takže dámy a páni, pôjdeme postupne do Mlynice, najprv do Šalandy, kde sa bude teda jesť. Prosím, môžeme pozrieť mlyn, kto bude vás záujem. Áno, nech sa páči, poďte za mnou, tam už je teplo. Tu už si nemám toto ručové. Ďakujem.
Ja som tiež uvažoval o ňom, ale ako nechcem si ja ten systém nabúrať s tým. Kvôli jednej aplikácii som uvažoval, ktorá dokáže tento telefón premeniť na Wi-Fi router.
V mestečku Ontitál pri horách je místečko krásne. Pod zelenými vrchy medzi vinohrady vrch je a na nem kostel dávny Lenharda svatého. Býval pri nem púšť, dva pustevníci společní. Tu zúkol vúkol Bachus rozdával milosti sedlákom pánom s rozhroznou vína sladkého hojnosť. Bávali tu Parnasus múzy slovenské v časoch pohanských. Tedy tu Apollo panenky kastalské rídil, dával im rozkaze božské, veršovníkom, ktorí majú dávať nápoja hojno, by im verše zneli pekne, jak z Parnasa potúčky. Keď ale prišlo na svet svetlo božské, Kristus Ježiš, obzvláštne až potom, keď sa rozmnožila jeho víra v krajine našej, keď dnes Štefan kráľ staval kláštery mníchom svým benediktínom, množili sa po nich pustevníci. Z tej reguly bol tiež prvý pustevník ompitálsky, po nem je kostelík svätý Lenhard benediktín. Písal som verše slovenské o Matky Božskej. Jej ctiteľom som ich vyložil pod obraz mariánsky. Skládal som do veršov mená Leonarda Šebestu, patrov našich teho púšču Kopečka svatého. Tu je včul parnu z Božích darov a požehnána. Tu vazen zvazená slobodu, od úpadu lichva ochranu dostáva. Tu sa žízni studna otvíra. Bol patron svätý Lenhard v púšči Lvovicenském, je veľký patron včil v púšči tež ompitalském. Kde som mal za mladú radosť v tento míste radostném, tam som sa na starosť usadzil k pokoju poslednému. Pri starém púšči na vrchu je včelín, tuškulánum, v nem mé potešení medzi hušči. Sú tu prede mnú aj za mnú zelené vysoké stromy, sú skaly pevné. Na straži vystavený belveder bola ozdoba pekná. Nad ompitálom je Leonarda jeskyna krajša. Dacogoldo stojí pekný kostelík Magdaleny. Nad ompitálom včil včelín môj ozdobuje vrch. Spívajú na cokoldom pútnici u Magdaleny, pekne brní tež hlas od včel u mňa ve včelíne. Po službách božských v den sedávam, tam knižky čítam. Aj starosti knižky, písma sú potešení mé. Niekdy načúvam, jak tam vtáctvo líbežne spíva. Nad včelínom stojí Jana z Nepomuku kaplnka. Jak tedy nastrašený z búrku pod včelín hlavu skryl som, tak potom potešení s tebom vtáctva prehlídal som stránky. Tež jasnú sveta tvár. Boli výdať východu slnka dolné Orešané, sused košolánsky, napravo je dlhá, k polednejšej stránky rošin dol. Môj dovetok. Aj z všetkého najkrajší je náš Fandliho ompitál. Vážení hostia, milí priatelia, dovoľte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na dnešnom slávnostnom a priateľskom stretnutí tu v Kultúrnom dome v Doľanoch, ktoré pre vás organizátori oslav pri príležitosti 200. výročia úmrtia Juraja Fandliho pripravili práve dnešný deň. Úvodné slová pani Itky Konopovej a pieseň V doline pod Karpatami, ktorý zaspieval domáci doľanský spevokol, vám pripomenulo toto malebné krásne miestočko, kde sa všetci spoločne stretávame. Vy niektorí tu priamo žijete, veľmi dobre poznáte Dolany. Vy, ktorí ste prišli
tak máte možnosť poznať, akí sú tu krásni ľudia, aké tu krásne miesto. A dnešný deň si pripomenieme aj to, akí krásni ľudia tu žili aj v tej dávnej dobe. Teda ako bol napríklad aj Juraj Fandli, ktorý tu v hospitáli Doľanoch zomrel. Zomrel, ale stále žije v nás. A preto sa stretávame pri tejto príležitosti, aby sme si jeho tvorbu, jeho život pripomenuli, aby sme sa čo to málo naučili o jeho živote a o jeho práci, o tom, ako učil, ako treba žiť. Ak dovolíte, pozvem teraz na pódium pána starostu Jožka Mruškoviča, aby sa vám prihovoril. Dobrý deň. Taký mám pocit, je to šťastej katedra, ako keby som stál v kostole. Kto dneska nebol v kostole, nakrátko vám poviem, ešte pred privítaním, môžeme všetci banovať, kto tam nebol, lebo v prvom rade poviem, že hlboký dojem zanechala na mňa kázeň nášho rodáka Gusta Slaninku. A bolo to... Kázeň budeme šíriť, publikovať, takže nech sa dobré slovo aj Gustinkové šíri ďalej. Nebudem už ďakovať a vraviť to, čo sme vraveli. Takže srdečne vás všetkých pozdravujem, všetkých vás tu vítam. Ktorí neboli hore, tak vítam tu ešte vzácneho hostia z Moravy, Herberta Paveru, starosta mesta Boletice s manželkou. Pred rodným domom som už ďakoval všetkým, možno som zabudol poďakovať ešte fotografom a kameramanom, ktorí nám to sponzorsky všelijak robia, takže ešte aj tým patrí veľká vďaka, že pre budúce pokolenia zachováme to aj v obrazovej podobe. A na záver chcem privítať troch vzácnych hostí, ako je z Trnavskej univerzity doktorka Zuzana Lopatková, prvá prednášajúca dnes. Môžem povedať, že nám už pripravila, čo sa týka tohto medailónika o Fandliho, tak jej tvorba je tu vo vnútri, takže ďakujeme veľmi pekne. Ďalší prednášajúci bude z Národného osvetového centra. Stačí tak povedať? Lebo už kurátor kresťanskej výchovy nemám vravieť. Ale mohol som to spomenúť? Mohol. Dobre, to není reklama. No, takže bývalý kurátor kresťanskej výchovy je doktor Miroslav Holečko. To bude druhý prednášajúci, má k tomu čo veľa povedať. A spolupracovať s ním bude his... Ako to správne nazveme? Kulturolog. Kultúrno-vedecká osobnosť je doktor Halon Ľubor. Tak. Tak ale toľko, lebo prednášky budú bohaté, o Fandli sa už nebudem vyjadrovať, prajem vám krásne zážitky a možno nakoniec si prajem, aby sme, tí, čo sme tu a keď sa po oslavách rozídeme, aby sme nezabudli na Juraja Fandliho ako na nejakú postavu, aby sme jeho nadčasové a stále aktuálne myšlienky nielen šírili ďalej, ale budovali a vybudovali a spoločnými silami, lebo nech sme hociako vierovýznania, nech sme hociakých názorov alebo strán, tento ompital je tým typický, že nech sa oslovíme kdokoľvek, tak ruky sa dajú dokopy a krásne dielo sa spraví. Tak nech do budúcna môžeme ten nejakú tú pamätnú izbu alebo niečo pre Juraja Fandliho vybudovať. Takže to je také moje posolstvo a dúfam, že všetci dáme ruky dokopy a že sa nám to možno podarí. Prvé kroky sme podnikli, ešte vám krátko spomeniem, kto nebol pred domom. Mali sme tu aj predsedu samosprávneho kraja Pavla Freša, ktorý služobne už musel odísť. A potom prišla aj pani poslankyňa Slovenskej národnej rady Slovenskej republiky a starostka mestskej časti Staré mesto Bratislavy, Tatiana Rosová, takže aj tá nás poctila. Dúfam, že tam bude dobrá spolupráca, lebo má na starosti kultúru, osvetu a šport. Prajem vám príjemnú zábavu. Všetko. Takže ďakujeme, už sme veľa slov počuli o Jurajovi Fandlim, ale myslím si, že ty najkompetentnejší, teraz sa mi už jazyk zaprietol, ale v každom prípade ľudia, ktorí
sa veľa o Jurajovi Fandlim naučili, veľa o ňom vedia a teraz nám ho trošku pripomenú aj z tej odbornej stránky. Takže pozývam na pódium doktorku Zuzanu Lopatkovú z Filozofickej fakulty Trnavskej univerzity, aby vám povedala niečo o živote a diele Juraja Fandlio. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. V prvom rade si dovolím poďakovať organizátorom za pozvanie na toto slávnostné podujatie, na ktorom teda oslavujeme život a dielo Juraja Fandliho. Práve zajtra, 7. marca 2011, uplynie 200 rokov od smrti jedného z najvýznamnejších predstaviteľov slovenského národného obrodenia, konkrétnejšie teda tej prvej etapy Bernolákovského hnutia, rímskokatolíckeho kňaza, vzdelanca, osvetového pracovníka, spisovateľa a historika Juraja Fandliho. Juraj Fandli sa narodil 1. oktobra 1750 v Častej v remeselnicko-rolníckej rodine. Už v ranom veku stratil svojho otca, preto jeho matka istý čas pracovala ako gazdina u Pavlinov v Šaštine. Vzdelanie získaval vo viacerých kláštorných školách, na piaristickom gymnáziu vo Svetom Jure, u Františkánov aj u Kapucínov, avšak pre svoj zlý zdravotný stav musel tieto štúdia viackrát prerušiť. Teológiu študoval v Sečenieho seminári v Budine, ďalej v Trnavskom seminári, až napokon v roku 1776 bol vysvetený za rímskokatolického kňaza. Z jeho ďalších pôsobisk možno spomenúť Cereď, kde pôsobil 3,5 roka ako kaplán a takisto ako kaplán prežil 3 mesiace v Lukáčovciach. V roku 1780 sa stal správcom farnosti v malej dedinke Naháč, kde pôsobil až do svojho odchodu do dôchodku do roku 1807 pri udomácňovaní Bernolákovčiny v slovenskej literatúre. Spisovnú slovenčinu predstavil verejnosti v diele Dôverná zmluva medzi mníchem a diablem, ktoré vyšlo v dvoch zväzkoch v roku 1789 v Bratislave. Ako vieme, tretí a štvrtý zväzok dôvernej zmluvy mu však cirkevná vrchnosť zabránila vydať. Dokonca mu zakázala kvôli údajnému pobúrovaniu a kritike žobravých reholí akúkoľvek literárnu činnosť s tým, že ho aj cirkevný súd za toto dielo odsúdil na 14-denné kláštorné väzenie u trnavských františkánov. Juraj Fandli patril k zakladateľom a najvýznamnejším predstaviteľom Slovenského učeného tovarištva, ako to budeme ešte podrobnejšie počuť. Dokonca významný historik Jan Tybenský ak nazval Antona Bernoláka ako mozog celého tohto tovarištva, tak práve Juraja Fandliho nazval ako srdce a nerv tohto významného spolku. Práve vďaka bohatej edičnej činnosti tovarištva vyšlo Fandliho základné dielo Pilný domajší a poľný hospodár, a to v Trnave v rokoch 1792 a 1800 v štyroch zväzkoch. Je to vlastne populárna encyklopédia vtedajších poznatkov o poľnohospodárstve s rozsiahlou propagáciou nových odrôd, najmä propagoval pestovať ďatelinu a zemiaky. Ďalej tam hovoril o rozdelení poľných a domácich prác podľa mesiacov v roku a vlastne poskytoval roľníkom ďalšie praktické rady. Roľníkom tiež prezentoval všetky svoje nové poznatky, predával vlastné skúsenosti z obrábania svojej záhradky, ktorú tiež využíval na pokusy a overovanie svojich rád v praxi a vlastne aj na dokazovanie svojho učenia mnohým nedôverčivým roľníkom. Najvýznamnejšie historické dielo Juraja Fandliho je v latinčine písané dielo Compendiata Historia Gentis Slave, v preklade Krátke dejiny slovenského národa, ktoré vyšlo v Trnave v roku 1793. Je to vlastne výber najdôležitejších údajov z historických diel Juraja Papánka a Juraja Sklenára. Fandli v ňom vyzdvihuje najmä idei o veľkomoravskej a cyrilometodskej tradícii ako o hlavnom dedičstve Slovákov. Nemenej dôležitá je aj Fandliho kázňová tvorba, z ktorej tlačou vyšli príhodné a svátečné kázne vo dvoch zväzkoch.
v lepšom vzdelávaní ľudu, v boji proti rôznym poverám a predsudkom a celkové v racionálnom prístupe k hospodáreniu. Pritom vychovával tiež svojich farníkov a viedol ich k pracovitosti, k slušným medziľudským vzťahom a nabádal ich k vzájomnej spolupráci medzi sebou. Ak by sme to mali celkové zhrnúť, Juraj Fandli bol, dá sa povedať, všestrannou osobnosťou a jednou z najvýznamnejších postav nielen prvej fázy slovenského národného obrodenia, to znamená Bernolákovského hnutia, ale celého tohto obdobia, v ktorom sa vlastne slovenská národnosť premieňala v novodobý a moderný slovenský národ. Jeho talent a schopnosti uplatniť všetky svoje poznatky v praxi ho predurčili na celoživotnú prácu s veľmi širokým záberom od osvety cez politické aktivity až po jazykovedu. Dovolím si však tvrdiť, že teologické myslenie a fakt, že bol rímskokatolíckym kňazom, najvýznamnejšie ovplyvnili jeho myslenie a celú jeho tvorbu. Ďakujem za pozornosť. Predtým, ako sa nám predstavia ďalší prednášajúci, poprosím opäť Dolanský spevácky zbor, ktorý sa vám predstaví piesňou Slovenčina moja a recitovať bude Janka Mruškovičová. Raduj sa, plesaj, slovenský národe, učené tovarištvo výše ide. Povyšuje sa dál tvé potešení, množí sa víc tvé literné umení. Z tlačených kníh vídať, že Boh obdaril Slovákov múdrosťou, vtipom ozdobil, aby títo tebe knižky písali, aby tvé umení chválu množili. Aby tvá sláva dávno zanedbaná na vyšší stupeň bola povýšená, aby tvej reči slovenská výmluvnosť mala svú krásu aj dobropisebnosť. Zachovávajte ju, též dobromluvnosť, ukážte krásnu slovenskú výmluvnosť, nech sa každý odrekne reči českej, též neznámej slovutnosti moravskej. Ďakujeme veľmi pekne.
Milí priatelia, Juraja Fandlinu ako zakladateľa národnej osvety nám teraz predstaví vo svojej prednáške doktor Miroslav Holečko, projektový manažér Národného svetového centra v Bratislave a predseda spoločnosti Svätého Gorazda. Jeho slová bude praktickými ukážkami v Bernolákovčine doplňať doktor Ľubor Halon, kandidát vied, ktorý je vedecký výskumný pracovník Národného svetového centra. Takže poprosím páni, nech sa páči. Ctihodný otec, dekan, páter Slaninka, vážený pán starosta, vážený pán starosta z Moravy, s manželkou, domáci s manželkou. Ctené dámy, vážení páni, sú to aj milí mladí priatelia, bratia a sestry. Moja téma je dosť, dalo by sa povedať, úzko zameraná, ale v podstate, keď sa tak zoberie celé jeho životné dielo, celý jeho život vlastne bol zameraný, ďakujem pekne, no, nebezpečné, bol zameraný na osvetovú činnosť. Juraj Fandli v období národného obrodenia spolu s Bernolákom, jeden z najpoprednejších predstaviteľov a ideológov profilujúcich zrod emancipačného pohybu Slovákov k vytváraniu moderného slovenského národa, nebol iba vynikajúcim rímskokatolickým kňazom, spisovateľom, národným buditeľom, príslušníkom skupiny Bernolákovcov, spoluzakladateľom Slovenského učeného tovaristva, prídomok kresťanská. Celé svoje dušpastierske pôsobenie, všetku svoju literárnu tvorbu, badateľskú aj odbornú a vydavateľskú činnosť osvetovo smeroval k hmotnému kultúrnemu a kultúrnemu pozneseniu nielen svojich farníkov, ale celého slovenského národa. Jeho osveta bola obsahovo široko koncipovaná. Išlo mu o mravnú, etickú výchovu, náboženskú, jazykovú, poľnohospodársku, pracovnú, ekonomickú, zdravotnú, právnu, historickú i národnú uvedomovaciu osvetu. Približme si tieto druhy typy osvety na jeho literárnych opusoch. Že aj v Duvernej zmluve približil aj veľké kultúrne, kultúrno-civilizačné poslanie rehoľí a kláštorov, ktoré v prvopočiatkoch reholnických stavov boli jednoznačne spojené s Kristovými výzvami žiť v dobrovoľnej chudobe, čistote a poslušnosti a tiež v duchu známeho ora et labora modli sa a pracuj. Upúšťanie od týchto zásad a princípov považoval Fandli za nemorálne, ale ako kňaz dával na prvé miesto desatorom, čo je o všetkom, čo sa týka života rozhodujúcej síly Rakúsko-Uhorska a Uhorska, ale aj časti Slovenska, hovorí rolníkom a poučuje ich o všetkom, čo sa týka pôdy, čo sa týka rastlinstva, čo sa týka chovu, dobytka a tak ďalej. A ide ešte do nových, dalo by sa povedať, polvoch, a to je rozpráva o spracovaní mlieka, o technológii, z ktorej sa patria aj ďalšie dve dielka, ktoré vydal v roku 1982 pod názvom o úhoroch a včelách rozmluvaní a slovenský včelár. Zdravotnú svetovú a o prácu s ľudovo-liečiteľskými metodami predstavil vo veľkom množstve receptov zaradených do spisu Zelen kár, ktorý vyšiel v roku 1793. Fandli už v úvode hovorí o tom, že nie je to jeho dielo. Je to dielo, ktoré je kompiláciou podobných prameňov, a najviac, samozrejme, ako sám hovorí, čerpal z Jana Tonsorisa, ktorý pod názvom Sana Consilia Medica, aneb zdravá rada lekárska, teda bolo veľmi mizerné, dneska o tom otec Adamkovič, čo si rozprával aj pri obede. Juraj Fandli mal zámer realizovať aj právnu osvetu. Spracoval malý, po latinu bolo dielom, ktoré bolo predovšetkým zamerané na profilovanie kresťanského povedomia pospolitého ľudu, ale zároveň aj bolo to, našli sa tam kázne, o jednej budem rozprávať v závere svojho vystúpenia, ktoré predovšetkým profilovali historické vedomie, bola to historické. Už pri písaní 4. zväzku dôvernej zmluvy urobil exkurs do veľkomoravského obdobia, vyzdvihujúc cyrilometodskú tradíciu a kultúrne vplyvy slovenčiny, počúvajme dobre, na maďarčinu.
Veľkú Moravu postavil do stredu záujmov v diele Krátke dejiny slovenského národa. A teraz, aby som sa prihovoril aj hostom z Moravy, zatiaľ, čo veľkomoravskú tradíciu pripisoval takmer výlučne Slovákom, cyrilometodské dedičstvo delil medzi Slovákov, Moravanov a Čechov ako bratské národy. Jeho idealizácia veľkomoravskej ríše a svetopluka dosiahla jej vrchol v kázni o Cyrilovi a Metodovi, ktorá vyšla v druhom zväzku roku 1796. Zachovali sa nám aj ďalšie pramene, ktoré svedčia o tom, že Juraj Fandli počas svojho pobytu v Nahači napísal ďalšie historické práce, o ktorých sa dozvedáme predovšetkým z historickej rozpravy o mestečku Ompital. Ide predovšetkým o krátke dejiny Palfiovcov, ako ich skrátene sám nazýval História Palfiana, tým, ktorý sa obával o túto. Sám, ako sme tu počuli, ovládal vynikajúco nemecký jazyk a kde si tento rod prišiel pri kolonizácii na naše územie z Nemecka. A napísal aj ďalší spisok, ktoré sa takisto nezachoval, a to Uhorsko kedysi, ako aj dnes, po staročia sužované vojnami, ktoré však ostali v rukopise, aby sa povedať významný zástoj slovenčiny v slovanských jazykoch. Jeho národnobuditeľské snahy sa organicky spájali s politickými a sociálnymi požiadavkami slovenského podaného ľudu a remeselníctva. V súvislosti so zákonom z rokov 1791 až 92 v prospech maďarčiny žiadal zavádzať do škôl slovenčinu ako vyučovací jazyk. Všetko, čo Fandli napísal, zameral k osvete slovenského národa, priekopníkom slovenskej vedeckej osvety. Vrátil by som sa ešte tak k tej kázni, o ktorej som sa zmienil. Išlo o kázeň o Cyrilovi a Metodovi, ktorá vyšla v druhom zväzku, mala tie atribúty pátra Slaninku. V tejto kázni hovorí o tom, že sme ako národ už v 9. storočí vtedajšej Európy a vďaka Jurajovi Fandlimu a Bernulákovcom sa postupne začal tento národ dozvedať o tom, čo sme ako národ znamenali. A práve preto ja považujem jeho historickú osvetu, alebo osvetu, ktorú profiloval historické vedomie, národné a kresťanské povedomie Slovákov, že toto je jedno z jeho najvýznamnejších diel. Ale treba povedať, keď som spomínal, že to bola aj kresťanská osveta, keď mu vrchnosť vyčítala, keď už môžem povedať, že národné dni Juraja Fandliho v Dolanoch sú prologom, a už teraz môžem povedať, že veľmi prepotrebným i veľmi vydareným prologom pre prípravy na veľké cyrilometodské jubileum. Ďakujem za pozornosť. Toto zajtra bude sympózium. Toto by malo byť také skôr kultúrno, výchovno, osvetovo, spoločenské posedenie. Takže ja by som nadviazal na mojich predrečníkov, ktorí si pripravili referáty, a teda by som nadviazal na mojho kolegu, doktora Holečku. A chcel by som vám priblížiť niektoré ukážky z diela Fandliho. Pokúsim sa to prečítať v bernoláčtine, hoci teda nie som nejaký odborník na bernoláčtinu, ale práve myslím si, že toto je vlastne cieľ aj tohto podujatia, pretože každý nie si môže prečítať tieto ukážky a hlavne nemá na to čas. Tak som si vybral skôr také, čo sú také kruto 90, vyšlo posledné, myslím, že to, čo tu na tá knižka je, myslím, to vyšla z tohto roku. A práve Tybenský v roku 1954, to znamená v čase najväčšej totality politických procesov, vydal knižku, ktorá dodnes nie je prekonaná, a z tejto knižky vlastne budem čítať aj ukážky, ktoré vyšli v tomto výbere. Uvádza sa na místo, v ktorém predtým osel pri svojich jaslách stávaval a tak ako hovátko čekal, aby volakdo do maštale prišiel. Mlynár sám v izbe zunujúce sedet čudoval sa, čo by sa mních tak dlho venku bavil. Vyšiel ven a videl, že sa už aj kveštár, aj z baranci barančár zemlí napominul. Chcejíce tehda svoju lichvu opatruvať, vešol do maštale hovadočí mních. A mních bosák na ohláce zaklesnutý, ako s veľkým strachem a poníženosťou takto odpovedá. Pri taš
ťažkej práce výjaval a šlahával, jakožto lenivého osla. Tento mních osel, prepustený, rýchle sa pobíral ve zemlina, keď už svoj fortýl ke koncu privédol a ešte aj svojho barančára dohonil. Príjinda do kláštera pochválil sa, že už predsa jednúc od neho skúpeho mlynára vydránkal mu miesto baranca somára, ale nepovedel mu stalo. A vyprával tam na jarmoku ľudom zjevne, čo sa mu s ním stalo. Hle, jeden fortýlny kveštár se svojím náleskom, nepovím svalšu, koľkých ľudí prevedol. Takže vidíte, skutočne fandli, že mal zmysel pre humor, žil medzi ľuďmi, rozumel ľuďom a chcel vlastne priblížiť sa k ním, aby teda oni aj toto dielo čítali práve takýmito, by som povedal, humornými, ja by som to nazval mikro takými poviedkami, aby sme jednomyslne, ako jeden duchovný ovčinec, jednu víru zachovávali, jedného Boha jednako vzývali, chválili jemu podľa príkladu jeho svatých svato. Slúžili. Ďakujem za pozornosť. Veľmi pekne ďakujem doktorovi Ľuborovi Halonovi aj doktorovi Miroslavovi Holečkovi za ich prednesy, ktoré tu práve predviedli. Knih dobrodinec takto chválen býva, knih spisovateľ vaču chválu máva. Tehoto všetci múdri chvála vždycky. Tak chválitebný u nás je nahácky pán farár Juro Fandli, veľmi pilný, od mnoho rokov v písmach zabavený. Jeho prácam každý veľkú chválu dal, že nám užitečné knižky napísal. Je medzi nami jeho veľká chvála, že vydal slovenského kazateľa prvného též históriu papánka zretedelnejšiu. Jeho je památka chválitebnejšia knižka hospodárska, tá užitečná zábavka slovenská, spilnú prácu v 8 stránkach písaná o tom, čo je v poli v dome zložená. Predstavíte sa sám? Áno. Tak to je ja ho predstavím. To je pán Moravčík zo Včelárskeho múzea, Včelárska paseka pri Královej pri Senci. Zapožičali nám nejaké úle, nejaké materiály. S pánom Zlochom sme tam boli, by sme aktuálne prednášku, či sme už ľudia informovali, ale ešte tak krátko, v jeho programu pán Moravčík vám povedal. Vážení hostia, dámy a páni, priatelia a priateľky včelári. Jak pán starosta povedal, pracujem a som prevádzkovateľom Včelárskeho múzea a skanzenu v prírode v Královej pri Senci. Tak my včelári si Fandliho veľmi uznávame, je našou najvýznamnejšou svetovou osobnosťou včelárstva na Slovensku. Jednak dal nám asi 8 takých výrazných vecí, ktorými podnietil našu včelárskú činnosť. Napríklad tie nariadenia, ktoré dala Mária Terézia včelárom, právo zhromažďovania, rojové právo, vlastnícke právo. On sa zasadzoval, aby šlachta nebránila ich zavádzaniu do praxe. Podľa vzoru v Dolnom Rakúsko-Uhorsku podnecoval zakladanie spolkov. To sa podarilo až neskôr. Čiže nie ako dovtedy to bolo živelné, že raz za rok, respektíve na Jozefa, podrezali včielky a to bola taká hlavná činnosť. Čiže podľa toho kalendára vykonávali. Ďalej stručne rozširoval kočovanie včelstiev za zdrojmi znášky. V tých dielach, ktoré predchádzajúci prednášatelia hovorili, výrazne hovoril o spolupráci a úzkej súvislosti včelárstva a poľnohospodárstva na Slovensku. Ja ako správca včelárskej paseky, tiež za výkonný výbor Slovenského zväzu včelárov a región Trvánsky kraj, vám odovzdávam, pán starosta, vám občanom,
tu tento epitaf, ktorý vyhotovila najlepšia špičková svetová medovníkárka pani Mária Muráriková. Sú tu také dôležité z našej včelárskej veci súvislosti a vám bude tento pamätný deň pripomínať. Dúfam, že sa vám izba podarí vytvoriť čo najlepšie, čiže to je jedna vec. Tento svietnik, ten som vám dal vyhotoviť preto, lebo prekopnícke dielo Juraja Fandliho bolo lúčom, ktorý prerazil tmu primitivizmu vo včelárstve. On podnetil vo včelároch túžbu po poznaní života včiel a tiež túžbu po včelárstve zmenách. Jeho prekopnícke dielo podnetilo takú vedeckú a výskumnú činnosť na Slovensku. Vývoj od čias Fandliho plné vo včelárstve toto podnecuje. Ďalej tu mám knižku, publikáciu Juraja Fandliho, ktorú som vám dovolil odovzdať. Pýtali ste sa, čo za to? Keď knižku si chytíte, príďte sa na včelársku paseku a na náš múzeum skanzen do Kráľovej Prisenci pozrieť. Verte každému vám v tej oblasti apiterapie a pôsobenia, využitia včelých produktov a ich účinkov na zdravie. Pomôžeme, prednesieme, oboznámime vás. A osobnosti apidológie, to je knižka, ktorá ozaj vám prinese veľmi veľa prekvapení. Každý, kto ju bude čítať, bude prekvapený z toho, že taký významný svetový mysliteľ, ako bolo Aristoteles, Archimedes, Hippokrates, boli včelári, pozorovali včelstva, žili s nimi. Nie a Juraj Fandli správne ako kňaz a mnohí ďalší na Slovensku sa včielkam venoval. Čiže tieto cenné veci odovzdávam, pán starosta. Včelárskej paseky, tak sa majte vždy plný a ráno čaj s medom, kávu a takto. To bolo všetko z Madrámestu, ani včelárske nemali. My tu ináč máme dvoch dobrých včelárov a tretieho budúceho, ktorý vás potom aj predstavíme. S medom sme spokojní, ale už som to po krátkej tej inštruktáži u vás, už som si tak povedal, a čo si poviem, to aj spravím, že zabezpečíme povoz a niekedy, keď bude teplejšie, že do toho muzea z celé dediny možno aj celé auto už pôjde. Dobre, tak sa teším vás na návštevu. Thank you.
Dovoľte mi poďakovať sa aj dámam z Dunajského spevokolu za ich vystúpenie. Veľmi pekne ďakujeme. No a milí priatelia, vypočuli sme si veľa o živote a práci Juraja Fándliho, ale tú ďalšiu časť, ktorú máme pre vás pripravenú, to je otvorenie výstavy, ktorú si organizátori v tieto slávnostné dni, kedy si pripomíname život a dielo Juraja Fándliho, pripravili pre vás práve tu v Doľanoch za pomoci Slovenského národného múzea, Múzea Ľudovita Štúra v Modre, kde by sme chceli teraz aj slávnostne túto výstavu otvoriť, napriek tomu, že už podaktorí ste ju videli, pretože táto výstava je pripravená nielen pre vás, pre domácich Doľančanov, ale aj pre všetkých návštevníkov, ktorí prídu do Doľan a neskôr práve v 10. roku existencie Bratislavskej župy by sme chceli, aby táto výstava naozaj putovala po celej župe, po celom regióne, po školách, po múzeách, po kultúrnych strediskách, aby sa so životom a dielom Juraja Fándliho mohli zoznámiť aj študenti a ostatní ľudia. Pán starosta, nech sa páči. Neviem, či niekto, alebo či sa predstavili ste sa, že ste. Takže to bola pani Mladenovová z Malokarpatského osvetového strediska v Modre. Na to by sme boli zabudli. Ja už som nechcel vravieť. Výstavu otvoríme, že nebudeme ani prestrievať pásku. Myslím, že tých slávností a všetkoho bolo dosť. Ja sa chcem vám všetkým poďakovať za to, že ste boli výborní poslucháči a absorbovali ste veľa toho do seba, ale predsa sme na jedných zabudli. Zabudli sme na naše speváče. No, ale takto najlepšie až nakoniec. No, ale chyba, keď sa aj spraví, vždy sa dá napraviť. A ja chcem vyzdvihnúť, že také teleso, ako je naše spevácké teleso, tak také hoci kto nemá, ja im prajem veľa zdravia, ja im prajem veľa výdrže, aby sa nám nerozpadli, jak naša dýchovka po 120 rokoch. Takže a tá krásne spevy, aké tu boli dneska, a ja budem inšpirovať a budem sa snažiť, aby sme takýchto podujatí mohli mať viac, aby sa tieto naše nielen krásne, ale krásne spievajúce ženy mohli častejšie, aby mohli vyniknúť. A na budúce pôjdu s nami aj keď sa bude dať, tak ich pozývam. Pán starosta, môžem? Takže v Bolaciciach ste vítané a spravíme tam pre vás koncert. Takže podtlesk pre naše speváčky ešte. Ďakujem pekne všetkým. Poprosíme z múzea, či už z Malokarpatského, alebo z Ľudovita Štúra. Chcete ešte úvodné slovo k výstave povedať? Poprosím. Toto už nemáme zase v scenári, berte nás tak, že už sa improvizuje. Áno, áno, poprosíme. Takže predstavujem magistru Agátu Petrakovičovú zo Slovenského národného múzea Ľudovita Štúra v Modre. Dobre som to povedal? Ďakujem pekne. Mimo, lebo my sme čakali, že budeme výstavu otvárať priamo vo výstave a teda otvárame tu. Takže vážení hostia, milé dámy, milí páni, Juraj Fándli začína svoju historickú rozpravu o Doľanoch slovami. Vo všeobecnosti platí príslovie, že veľkým ľuďom patria veľké odmeny. To je s mužom, ktorí si získali veľké zásluhy, patrí sa zdať veľkú česť a udeliť im vysoké ocenenia ako odmenu za ich zásluhy. Tieto slova venoval Fándli vtedajšiemu doľanskému farárovi Janovi Neblingovi, no pokojne by sa hodili i k nemu samotnému. Juraj Fándli patrí totiž k osobnostiam, ktoré formovali našu národnú históriu a kultúrny a spoločenský život koncom 18. storočia. Miesta, ktoré sa spájajú s osobnosťou tohto výnimočného človeka a v záhrade na Hadskej fary sme zasadili symbolickú Fándliho jabloň. Týmto sa však vôbec nechceme chváliť, ba naopak, chceme pripomenúť, že osobnosť, ako bol vzdelanec, kňaz a spisovateľ Juraj Fándli, by si isto zaslúžila viac pozornosti, ako sa jej dostáva iba pri výročiach. Pretože to bol práve Juraj Fándli,
ktorý vedľa Bernoláka neunávne razil cestu prvému slovenskému jazyku, šíril osvetu a zároveň písal svoje veľké literárne práce, ktoré patria medzi vôbec prvé slovenské literárne diela. Azda by sme mali viac poznať svoje dejiny, kultúru a osobnosti, ktoré ich formovali. Tento cieľ si dáva i spomínaná výstava, ktorú som mala tú čest pripraviť. Listiny, tlače, fotografie sú zasa výsledkom práce Združenia Modranská beseda. Pevne dúfam, že sa nám spoločne všetkým inštitúciám a hlavne Slovenskému národnému múzeu, Múzeu Ľudovíta Štúra v Modre, že sa nám spoločne na tejto malej ploche podarilo osvetliť jedinečnú osobnosť kňaza, vzdelanca, spisovateľa a osvetára Juraja Fándliho. Na záver mi dovolte ako muzejničke zaželať, aby mala výstava čo najviac spokojných návštevníkov. Ďakujem vám. Ďakujem pani Agate Petrakovičovej. Nech sa páči. Dobrý deň, prekážte mi mikrofón, len za Novo Karpatské múzeum by som vás teda tiež chcela pozvať na výstavu, na ktorej sme sa podielali, na čo vás vyzval pán starosta. A takisto by som vás chcela aj zároveň zavolať do Malo Karpatského múzea, pretože Juraj Fándy sa venoval nielen pčelárstvu, o čom ste tu dneska počuli, ale takisto dával aj vinohradníkom a vinárom návody, kedy majú pracovať v vinohrade a ako dorábať víno. Takže ak sa chcete zase dozvedieť niečo k tejto téme, tak príďte potom k tému múzea. Takže keď sme toho názoru, čo je dobre, treba chváliť a možno dvakrát, bolo síce spomínané múzeum a Ľudovíta Štúra a teda, ale pani magistra Agate Petrakovičovej patrí ešte strašne veľký potest, lebo ja som v noci asi 3 hodiny písal možno jednu stranu, ale spracovať toľko materiálu, aby to bolo fundované, aby to bolo po každej stránke také, že už je to na večné veky, tak to klobúk dolu pred takou činnosťou. Darmo aj dám fotky alebo zloženiem, síce to je tiež niekoľkoročná práca, alebo aj to treba, ale ten materiál zozbierať, zosynchronizovať to, aby to bolo v takejto podobe, každý už podobe, to je nič, ale je to neskutočná práca. Poprosím veľký potles pre pani Agatu. Takže týmto končím túto časť programu. Všetkým prajem príjemnú zábavu. Pri pozrieť zábavu, no, je to úplne niečo krásne si pozrieť. Vychutnajte si to, máte dosť času, nikam sa neponáhľame. Takže príjem pekný zážitok pri pozeraní a konzumovaní výstavy. Krásny večer. Krásny prejde sa poďakovať a keby ste boli tak láskali, ja žijem na týmto výsledky. Dobre, dobrý ten, aby som použil vlastné pero. Nech sa páči. Ne, tak tu môžem dať kravať. Ale zajtra zajtra budeme veľmi. Jak sa volá ten New York?
na plase dohodli, ktorý sa tam vytvorí. Tak jasne, keď sa vytvorí partia ľudí, čo ich načo zaujíma, tak ono sa to potom... To sa mali tak až duchovne, že aj tak vlastne. No, to mali kartíte tak, jak ich aj. Aj, že tam boli dvaja kniazy, tak to je to do duši. Takže kto chcel, prišiel. Pani kurátorka, srdečne vám blahoželám. Je veľmi, veľmi dobrá kvalita. Dajte si. Do toho vidíme a na rade tu mám Klara. Beriem to ako automatické. Ja mám úplne, že budem ich vrde, keď tam môžem zabezpečiť.
Trošku odpýtal pri horách je místečko krásne. Pod zelenými vrchy medzi vinohrady vrch je a na ňom kostel dávny Lenharda svatého. Býval pri ňom púšť, dva pustevníci společní. Tu zúkol vúkol Bakus rozdával milosti sedlákom pánom z rozhroznou vína sladkého hojnosť. Navali tu Parnasus múzy slovenské v časoch pohanských, tedy tu a polo panenky kastárske lídil, dával im rozkaze božské, veršovníkom, ktorým majú dávať nápoja hojno, by im verše zneli pekný, jak z Parnasa potlučky. Keď ale prišlo na svet svetlo božské, Kristus Ježiš, obzvláštne až potom, keď sa rozmnožila jeho víra v krajine našej, keď dnes Štefan Král stával kláštery mníchom svým benediktínom, množili sa po nich pustevníci. Z tej reguli bol tiež prvým pustevník ompitársky, po nem je kostelík svatý Lenhard Benediktín. Písal som verše slovenské o Matky Božskej, jej ctiteľom som ich vyložil pod obraz Mariánsky. Skládal som do veršov mena Leonarda Šebestu, patrov našich teho púšču kopečka svatého. Tu je šúparna z Božích darov a požehnána, tu vazen zvazená slobodu, od úpadu lichva, ochranu dostáva. Tu sa žízni studna otvíra. Bol patrón svatý Lenhard v púšti Lemovicenském, je veľký patrón včil v púšti tiež ompitárském, kde som mal za mladú radosť tento míste radostnom, tam som sa na starosť usadzil k pokoju poslednému. Pri starém púšti na vrchu je včelín, tuškulánum, v nej mé potešení medzi húšti. Sú prede mnú, aj za mnú zelené vysoké stromy, sú skaly pevné. Na sraži vystavený belveder bola ozdoba pekná. Nad ompitálom je Leonarda jeskyňa krajšia. Na cokoľko stojí pekný kostelík Magdalény, nad ompitálom štíl včelín môj ozdobuje vrch. Spívajú na cokoľko pútnici u Magdalény, pekne brní tiež hlas od včel u mňa ve včelíne. Po službách božských v nem sedávam, tam knižky čítam. Aj starosti knižky, písma sú potešeníme. Niekdy načúvam, jak tam vtáctvo líbežne spíva. Nad včelínu stojí Jana z Nepomuka kaplnka. Jak tedy nastrašený z búrku pod čern hlavu skrýl som, tak potom potešení spevom vtáctva prehlídal som stránky. Tež jasnú sveta tvár. Boli výdať k východu slnka dolné Orešané, sused košolánsky, napravo je dlhá, k polednejšej stránky Rošindol. A môj dovetok. Ale z všetkého najkrajší je náš Fandliho ompitál. Vážení hostia, milí priatelia, dovoľte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na spomienkovej slávnosti, ktorá je venovaná 200. výročiu úmrtia Juraja Fandliho práve dnešný deň, ktorú pre vás pripravili obec Doľany v spolupráci s Bratislavským samosprávnym krajom, Malokarpatským osvetovým strediskom v Modre, Slovenským národným múzeom, Múzeum Ľudovita Štúra v Modre a Malokarpatským múzeom v Pezinku. Tieto dni, slávnostné dni, kedy si pripomíname významného rodáka z podmalých Karpát, ktorý sa narodil v Častej a zomrel v Ompitáli, si pripomíname spoločne na krásnych, príjemných dňoch
príjemných oslavách alebo príjemných chvíľach. Pretože oslávy takéhoto človeka, ktorý žil medzi nami a žije stále v tom našom každodennom živote, je aj pre nás veľmi krásnym počinom. Tak ako vás privítal domácky spevácky zbor z Dolian s pesničkou v Doline pod Karpatami a pani Ida Konopová ukážkou z diel Juraja Fándliho, chcú vás všetci srdečne v Doľanoch privítať. Dovolte mi, aby som čo najsrdečnejšie privítala vzácnych hostí, ktorí prijali pozvanie na dnešný deň. Vítam medzi nami podpredsedu Bratislavského samosprávneho kraja pána Martina Bertu. Pána Ondreja Dostála, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja. Dobrý deň. Predsedu Matice slovenskej inžiniera Mariana Tkáča, jeho delegáciu tvorenú doktorom Petrom Murikom a Jaroslavom Pápajom. Vítajte. Vítam medzi nami návštevu z partnerskej obce Bolatice zo Severnej Moravy, vedenú magistrom Herbertom Paverom s manželkou. Vítajte. Vítame medzi nami primátorov a starostov miest a obcí Malokarpatského regiónu, ktorých vedie novozvolený predseda Združenia miest a obcí Malokarpatského regiónu, magister Peter Fix, starosta obce Šemtice. Vítame medzi nami pátra Augustína Slaninku, ktorý včera viedol slávnostnú omšu, tu, ktorej sa zúčastnil návštevníci. A vítame pána monsignora farára Bartolomea Baluňa, domáceho farára, ktorý takisto je prítomný na dnešnej slávnosti. Srdečne ste vítaní všetci, ktorí ste prijali pozvanie na dnešné stretnutie a veríme, že sa tu v Doľanoch budete dobre cítiť a že spolu s nami možno aj vy sa naučíte niečo viac o Jurajovi Fándlim a o tom, aký bol jeho život, aká bola jeho tvorba. Dovolte mi teraz pozvať na pódium pána starostu obce Doľany, pána Jozefa Mruškoviča. Dobrý deň. Vážení hostia, vážení spoluobčania, študentov vítam. Všetkých vás tu, čo najsrdečnejšie vítam. Vždy, keď sa uvádzalo o Doľanoch, tak sme vraveli, že sme malá obec z doline pod Karpatami a niečím sme tu známi, že sme známi pohostinnosťou. Tak otvárame vám srdce a sme radi, že tu môžeme takých vzácnych hostí, ako ste vy všetci a všetci ste tu vážení, nielen tým, ktorým sme tlieskali, takže ja vás všetkých do jedného tu ešte raz čo najsrdečnejšie vítam. Keby malo Slovensko taký zlatý piedestál niekde, kam by sme mohli postaviť významných ľudí, tak Fándlim by tam patrilo určite jedno. Celý život sa prelínal cez tým, on pýtal a je tu pochovaný, ale ja hovorím, že buďme veľkorysí, buďme to, čo je dobre, rozdajme. Veď Fándlim nebol ompitalský národný hrdina, ale je to národný hrdina. Takže nech Fándlim patrí celému Slovensku. A ja by som len toľko povedal, že keď moje slova môžu niekde ako seme zasiať sa do zeme, tak nech za pár rokov aj budúce pokolenia nezabudnú a nech by bolo na každej dedine tie oslavy. Nemusia byť sústredené u nás a Doľany, aby tam boli, a len on pýtal, aby robil oslavy. Veď Fándli ho môžu na každej jednej dedine oslavovať, ospevovať a si ho pripomínať. Takže na úvod vám všetkým ešte raz ďakujem. Poprosím teraz pána Martina Bertu, podpredsedu Bratislavského samosprávneho kraja, o úvodné slova. Vážené dámy, vážení páni, v prvom rade by som sa chcel vám všetkým poďakovať za pozvanie sem na túto slávnosť. Je to pre mňa skutočne veľká čest, že sa môžem zúčastniť tejto slávnosti. Čo sa týka osobnosti Juraja Fándliho, som veľmi rád, že takáto slávnosť tu dneska je a že si pripomíname 200. výročie smrti Juraja Fándliho, skutočne veľkého bojovníka a šíriteľa slovenského jazyka. Patrí medzi najpoprednejšie osobnosti prvej osvieteneckobuditeľskej generácie.
bol typickým osvietenským prozaikom a propagátorom bernolákovskej slovenčiny. Treba skutočne oceniť, že bol to človek, ktorý žil v tom prostredí, poznal to prostredie a ľuďom pomáhal. Je známy ako zelinkár, lekár, napísal mnohé diela, ktoré sa dochovali a ktoré si môžeme aj dneska prečítať. V roku 1807 odchádza na vlastnú žiadosť do penzie. Toto dielo môžeme považovať za prvé dielo, vážnejšie dielo, ktoré bolo napísané v kodifikovanej slovenčine, čo je veľmi dôležité pre nás a určite to všetci oceňujeme. Toto dielo zároveň teda môžeme považovať aj za úspešnú previerku slovenského jazyka. Takže som veľmi rád, že takáto akcia tu je a že môžeme vzdať hold velikánovi Jurajovi Fandlinovi. Ďakujem pekne. Ďakujem. O úvodné slova poprosím aj pána Ondreja Dostála, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja. Vážený pán starosta, vážený pán vicežupán a vážený pani starostky, pani starostovia, milí hostia. Aj sa chcem poďakovať za pozvanie na toto podujatie. Pozvanie som dostal ako poslanec Bratislavského samosprávneho kraja, bol som tu predstavený ako poslanec Národnej rady, ale musím povedať, že s Fandlím ma spája ešte niečo. Moji rodičia boli, alebo sú záhradníci. Môj otec špeciálne sa venoval ovocinárstvu a aj Juraj Fandli, čo to o ovoci vedel a o ovoci sa zaujímal, takže mám k nemu aj veľmi takéhoto typu vlastenectva. A som teda rád, že sú tu aj mladí ľudia, pretože najlepším trvom vlastenectva je hrdosť. Hrdosť na niečo, na čo môžeme byť hrdí. Juraj Fandli je určite niekým, na koho môžeme byť hrdí nielen v Dolanoch, ale na celom Slovensku. Takže želám vám úspešný priebeh celého podujatia. Ďakujem veľmi pekne. Vážení hostia, milí priatelia, už pri príchode sem do sály ste možno mnohí mali možnosť pozrieť si výstavu, ktorá bola včera otvorená, ktorú pripravilo Slovenské národné múzeum, Múzeum Ľudovita Štúra v Modre, konkrétne pani magisterka Agata Petrakovičová so svojimi kolegami za spolupráce Malokarpatského múzea v Pezinku a Múzea včelárstva Včelárska paseka v Kráľovej Prísenci. Mohli ste vidieť, počuť už veľa o Jurajovi Fandli, ale aby sme si pripomenuli, aký bol jeho život, aká bola jeho tvorba, na to tu dnes máme odborníkov. Dovolte mi teda pozvať na pódium toho prvého, alebo tú prvú. Je to doktorka pani Zuzana Lopatková, ktorá prichádza z Filozofickej fakulty Trnavskej univerzity, ktorá vám povie čosi o živote a diele Juraja Fandliho. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážené dámy, vážení páni. Práve dnes, 7. marca 2011, plinie 200 rokov od smrti jedného z najvýznamnejších predstaviteľov slovenského národného obrodenia, konkrétne jeho prvej fázy bernolákovského hnutia, a to rímskokatolického kňaza, vzdelanca, spisovateľa a historika Juraja Fandliho. Dovolte mi aspoň v stručnosti predstaviť jeho život a dielo. Juraj Fandli sa narodil 1. októbra 1750 v častej v remeselnícko-rolníckej rodine. Potom, ako v ranom veku stratil svojho otca, podoba Juraja Fandliho, ešte ako živého, s jeho výzorom a schopnosťami, sa nám zachovala v kanonickej vizitácii náhačskej farnosti z roku 1782, kde nachádzame nasledovnú charakteristiku. Má 32 rokov, doteraz bol celkom zdravý a jeho zdravotný stav je dobrý. Je vysokej postavy, chudý v tvári, trochu dočervená. Má dobrú povahu a je skromný. U farníkov aj u prespolných požíva úctu. Vlasy nosí vlastné, podľa zvyku vlasy. V roku 1807, ako som už spomenula, kvôli viacerým zdravotným problémom na vlastnú žiadosť odišiel k rodine do Dolian, kde 7. marca 1811 aj zomrel. Juraj Fandli patril popredným reprezentantom sociálno-kultúrneho pohybu slovenskej katolíckej inteligencie, známej ako bernolákovské hnutie. Bol najbližším spolupracovníkom Antona Bernoláka a aktívne pôsobil pri udomácňovaní bernolákovčiny v slovenskej literatúre.
Spisovnú slovenčinu predstavil verejnosti v diele Dôverná zmluva medzi mníchem a ďáblem, ktoré vyšlo v dvoch zväzkoch v Bratislave v roku 1780 u trnavských františkánov. Juraj Fandli patril aj k zakladateľom a najvýznamnejším predstaviteľom slovenského učeného tovarištva, o ktorom sa tu bude ešte hovoriť. Včera som spomínala slova významného slovenského historika Jana Tybenského, ktorý povedal, že ak Bernoláka môžeme nazvať ako mozog celého tohto tovarištva, tak Juraj Fandli je srdce a nerv tohto významného spolku. Už som spomenula, že popri vzornom plnení svojich kňazských povinností bol Juraj Fandli aj aktívnym organizátorom osvietenského kultúrneho pohybu. A keď sa po zatvorení generálneho seminára Centrom Bernolákovcov stala Trnava, v roku 1792 bolo aj zásluhou Juraja Fandliho v tomto meste založené Slovenské učené tovarištvo. Práve nákladom tovarištva tu vyšli aj ďalšie Fandliho diela, a to Zelinkár, Príhodná svátečné kázne, ktoré som už spomínala, ďalej diela o úhoroch a včelách, rozmluvání slovenských včelár. Treba však podotknúť, viaceré diela Juraja Fandliho zostali aj v rukopise, a teda nevyšli tlačom. V súčinnosti so svojimi literárnymi aktivitami sa Juraj Fandli venoval aj politickému a hospodárskemu povzneseniu ľudu. Možno povedať, že práve pred Ľudovitom Štúrom vytvoril ako prvý najucelenejší slovenský národný program, do ktorého zahrnú aj požiadavky poddaných roľníkov. Ako faktor šaštinskej manufaktúry sa Fandli usiloval aj o konkrétne hospodárske povznesenie ľudu, a to v okolí svojho pôsobiska na Háča. Bol osvietencom, ktorý za ekonomický základ krajiny považoval poľnohospodárstvo. Kritizoval útlak roľníkov a východisko z ich nedobrej situácie videl v osvete, v lepšom vzdelávaní ľudu, v boji proti poverám a predsudkom a v pestovaní nových plodín a celkové v racionálnom prístupe roľníkov k hospodáreniu. Popri tom všetkom vychovával ľudí k pracovitosti, k slušným medziľudským vzťahom a nabádal ich vzájomnej spolupráci. Ak by sme to mohli záverom zhrnúť, Juraj Fandli bol skutočne všestrannou osobnosťou a jednou z najvýznamnejších postáv nielen prvej fáze slovenského národného obrodenia, ale celého tohto obdobia, v ktorom sa vlastne rodil moderný slovenský národ. Jeho talent a schopnosti uplatniť všetky svoje poznatky v praxi ho predurčili na celoživotnú prácu s veľmi širokým záberom od osvety cez politiku až po jazykovedu. Dovolím si však tvrdiť, že teologické myslenie a fakt, že bol rímskokatolickým kňazom v pastoračnej službe, však najvýraznejšie ovplyvnili jeho myslenie, celý jeho život a dielo. Ďakujem za pozornosť. Poviem. V každom prípade Juraj Fandli bojoval za existenciu a to, aby sme mohli používať spisovný jazyk slovenčinu. Spevák Tibor Zdolian spieval slovenčine vo svojej piesni Slovenčina moja. Slovenčina moja, krásne ty zvuky má. Slovenčina moja, krásne ty zvuky máš.
Ďalšie odborné predstavenie Juraja Fantliho ako zakladateľa národnej osvety nám vo svojej prednáške rozpovie doktor Miroslav Holečko, projektový manažér Národného osvetového centra, predseda spoločnosti Svätého Gorazda, a jeho vystúpenie doplní doktor Ľubor Halon, kandidát vied, vedúci výskumný pracovník Národného osvetového centra v Bratislave, ktorý predvedie ukážky v Brno-Lákovčine. Nech sa páči, pani. Ďakujem za slovo. Ctené dámy, vážení páni, ako hovorí jeden z biskupov na Slovensku, vopred privítaní, milí priatelia, bratia a sestry. Moja téma je témou, ktorá Fandliho charakterizuje, dal by sa povedať, v tých jeho najzákladnejších. Juraj Fandli v období národného obrodenia spolu s Antonom Bernolákom, jeden z najpoprednejších predstaviteľov a ideológov profilujúcich zrod emancipačného pohybu Slovákov, vytváraním slovenského moderného národa, nebol iba vynikajúcim rímskokatolickým kňazom, spisovateľom, národným buditeľom, príslušníkom skupiny Bernolákovcov, spoluzakladateľom Slovenského učeného tovaristva a autorom prvého veľkého diela v Bernolákovčine, kodifikovanej v písomnej slovenčine, ale aj zakladateľom slovenskej národnej osvety, ktorej formy, obsah a metódy sú inšpiratívne aj pre dnešnú modernú kultúrnu osvetu. Spojené s Kristovými výzvami žiť v dobrovoľnej chudobe, čistote a poslušnosti a tiež v duchu princípov ora et labora, modli sa a pracuj. Upúšťanie od týchto zásad a princípov považoval za nemorálne. Fandli ako rímskokatolický kňaz na prvé miesto kládol desatoro. Kresťanskej morálke a živote človeka pripisoval, v živote človeka pripisoval prvorady význam. Toto dielo malo teda aj veľký mravučný rozmer a bolo teda zdrojom Fandliho mravnosť. A vlastne to bol celoživotný program Juraja Fandliho. Jeho idealizácia Veľkomoravskej ríše Svätopluka dosiahla vrchol v kázni Ocilovi a Metodovi, ktorá vyšla v druhom diele tu už predstaveného jeho spisu Kázne, svátečné i príhodné. Zachovali sa aj ďalšie pramene, ktoré svedčia o tom, že Juraj Fandli počas svojho pobytu v Nahači napísal ďalšie historické práce, o ktorých sa dozvedáme z jeho dizertácie de Opidi Otental, z historickej rozpravy o mestečku Ompital. Podujatie, na ktorom sme sa stretli, sa koná dnes, keď sa nám Juraj Fandli narodil pre nebesia. Juraj Fandli vo svojej 1150. výročie príchodu Konštantína Metóda na naše územie. Je to príprava, ktorej by sme si mali rôznymi aktivitami pripomenúť veľkoleposť tohto diela, najmä ich činov, ich skutkov, vďaka ktorým a pokračovateľovi Fandlimu dnes môžeme v tomto nádhernom stánku rozprávať ľubozvučnou, materinskou, spisovnou rečou, ktorú kodifikovali Bernolákovci a ktorých širiteľom, veľkým širiteľom bol predovšetkým Juraj Fandli. Ďakujem za pozornosť. Vážení prítomní, milí priatelia, chcel by som len doplniť, už tu odzneli dosť také, by som povedal, nie sice rozsiahle, ale dosť vyčerpávajúce prednášky o Fandli. A chcel by som trošku približiť jeho dielo prečítaním niekoľkých ukážok v Bernolákovčine, pretože aj včera, keď som tu čítal jednu ukážku, prišli za mnou niektoré babičky, že by si to veľmi radi prečítali, ale som im práve povedal, že Bohu Žilárskeho, je, ktorá vyšla v roku 1990. To znamená, že po našej slavnej nežnej revolúcii bohužiaľ sme Fandlimu nevydali ani jednu knižku. A jediná taká reprezentatívna knižka, ktorá je jeden kus v univerzitnej knižnici, vyšla v tej najtvrdších totalite v roku 1954 od Tibenského a okrem samozrejme takých tých nejakých daní dobe, ktorým Tibenský bol samozrejme povinný tam napísať. První cíl a predsedzetí tejto mojej knižky bolo to,
aby k naučení a pomoc podal nie starým a skúseným, ale mladým hospodárom, tež mladým gazdinkám, nemajícim času, aby sa mohli za svoju skúsenosťu v majíroch dlho zabavovať, alebo inšie mnohé a väčšie hospodárske knihy čítať. Čo prvňa stránka sebe obsahuje, to je jej úkrojov hlavné nápise ukazujú. V druhej stránce rozdelil som rok na 12 mesiacov, v každém tento vykladám, čo pilný hospodár, tež pilná gazdina, pri každej práce má merkovať, aby s nej osoch mali. Každý bár len takéhoto tlačeného písma vedomí sedla pozorovať v každé mesíci pri svojom hospodárství do stromnej komory, do kuchyne, do dvora, lebo do majíra potrebné. Čo by mala v sebe obsahovať tejto knižky tretia alebo inšie nasledujúce stránky, to oni časem vydané preukážu. Hodno jest, aby sme dnešného dňa slávnosť, jakú môžeme najväčšiu slávnosťu odbavovali každoročne na památku, že dnešní svatí slovenskí apoštoli, svatý Cyril aj Metod, náš národ z etmy pohanského blúdu jednomyselne, ako jeden duchovný ovčinec jednu víru zachovávali, jedného Boha jednako vzývali, chválili, jemu podľa príkladu jeho svatých svato slúžili. Ďakujem za pozornosť. Takže ďakujem veľmi pekne doktorovi Ľuborovi Halonovi za ukážky a doktorovi Miroslavovi Holečkovi za jeho prednášku. Verím, že ste sa, milí domajší hospodári a hospodárky alebo hospodkyne, našli aj v tých slovách, ktoré tu boli zo slov Juraja Fandliho prednesené. Jak ja som včera vravala, mne už asi len tie krávky a tie sliepky chýbajú a možno budem aj ja mať všetkých tých 5P. No v každom prípade pozývam na pódium teraz pána inžiniera Mariana Tkáča, predsedu Matice Slovenskej republiky, ktorý nám priblíži Juraja Fandliho a Slovenské učené tovarištvo. Dámy a páni, ja rešpektujem, že čas pokročil. Takže, ak má toto zhromaždenie dve úlohy, zdanie pocty Jurajovi Fandlimu a vybratie zrnie poučenia z jeho života, z jeho diela, tak to prvé preskočím, pretože už zrejme sme toho o jeho živote a činnosti počuli dostatočne veľa. Moja téma je Fandli a slovenské učené tovarištvo. Brúsenie jazykov, aj slovenského, aj maďarského, v podstate súbežne. No a jedno z tých prvých poučení, tak ako pán poslanec hovoril, vlastenectvo alebo nacionalizmus, Slováci zostali pri vlastenectve. Brúsili jazyk, písali o zelinkách, poučovali roľníkov a gazdinky, ako hospodáriť. Zatiaľ, čo Maďari začali maďarizovať, došlo to tak ďaleko, že v roku 1840 už bolo povinné používanie maďarčiny na stemoch a všade inde vo verejnom živote. V roku 1843 na to potom Štúrovci, aby oživili záujem o slovenčinu, rozhodli sa, že ju trošku zmenia na báze stredoslovenčiny, ktorá bola bližšia venčine národa. V takej fare pôsobil človek, ktorý tak všestranne prospel svojim potomkom. Ja by som chcel vyzvihnúť práve tú stránku jeho, ako som naznačil, možno vzťah k peniazom, vzťah k majetku, že Fandli sa správal veľmi statočne a seriózne, a ak by sme okrem poučenia vlasteneckého mali ešte nejaké si z neho zobrať, tak to je statočnosť pri správaní sa k peniazom. To je fakt, že nepodľahol vôni peňazí, lebo vôňa peňazí dokáže ľudí aj zviesť. Že teda pracoval s peniazmi tak, ako sa patrí, čo nielen v jeho, ale v dnešnej dobe nie je vlastnosť nijako nadbytočná. Ďakujem pekne. Veľmi pekne ďakujem aj za slova inžinierovi Tkáčovi. A teraz poprosím dievčatá z domáceho spevokolu, aby nám zaspievali pieseň Aká si mi krásna. Aká si mi krásna, ty rodná zem
vďačnými slzami, že vážení hostia, milí priatelia, tak ako dámy vo svojej piesni oslavovali našu krásnu krajinu, našu domovinu, tak by chceli aj organizátori dnešného krásneho slávnostného dňa tu v Doľanoch oceniť prácu a činnosť ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom pričinili k rozvoju obce a jej dobrého mena doma aj v zahraničí. Dovolte mi teda pozvať teraz pána starostu Jozefa Mruškoviča sem na pódium, aby v mene obce Doľany odovzdal ďakovné listy niektorým ocenením. Poprosím všetkých, ktorých budem čítať, aby prišli na pódium sem k nám, aby mohli byť odovzdané pamätné listy dnešného slávnostného dňa. Tým prvým je pán Ladislav Šmit, ktorému sa vedenie obce rozhodlo udeliť pamätný list príležitosti dnešných slávnosti za vedenie, budovanie a obnovu obce. Srdečne blahoželám. Poprosím, poďte hore na pódium. Ďalšou ocenenou je doktorka Ida Konopová za šírenie kultúrno-svetovej činnosti v obci. Pán Rudolf Brvinkovič za rozvoj športu v obci. Pani Sidonia Švácová za rozvoj vzdelávania v obci Doľany. Pán Jozef Mikuš za propagáciu obce doma i v zahraničí. Pán magister Herbert Pavera, starosta obce Bolatice, za rozvoj cezhraničnej spolupráce s obcou Doľany. Takže poprosím pána starostu. Dovolite, len krátko by som chcel povedať, že toto je tu možno by som povedal ten hranol ľudí, ktorí sa pričinili. Jako je neskutočne viac ľudí, ktorí túto vec stvorili, ktorí tu spolupracovali, ktorí sa pričinili. Ďaleko viac ľudí by tu malo stáť. Nie všetci, pozor, zase nie. Ocenení môžu byť všetci. Niekto povie, prečo títo? Lebo títo vyvyšujú ostatných nad inými. Hej? Takže musela byť určitá voľba a ja si týchto ľudí vážim. Za chvíľu im zagratulujeme, ale jedno by som chcel ešte povedať krátko. Keď sme ďakovali, ďakovali sme sponzorom a zase aj dneska musím podotknúť. Ďakujem zase opätovne všetkým poslancom, ktorí pomohli pri tvorbe tohto krásneho podujatia a ďakujem všetkým občanom a všetkým firmám, ktoré neboli spomenuté, ďakujem, lebo bez nich by toto podujatie sa nemohlo uskutočniť. A ďakujem ešte aj našim speváčkám, lebo také speváčky to nemáte určite hocikde, lebo tie naše speváčky sú výborné a ja sa ich budem snažiť prezentovať viac, lebo čo je dobré, síce sa chváli samo, ale určite veci musíme dať do popredia. Naše speváčky si teraz ešte zatmíme najskôr potlesk. A ešte jedno by som, keď ešte mi dali, organizátori mi dali slovo, tak ešte ho využijem. Jako jednu vec, aj pani doktorka Lopatková to napísala v tom svojom medialoniku o Fundy, že Fundy vychovával ľudí k pracovitosti, slušným medziľudským vzťahom a navádzal ich k spolupráci. Aj toto je o spolupráci. Robenie niečo nad rámec povinností. Každý sme zamestnaní, iba zo svojho voľného času môžeme niečo vytvárať naviac. Títo ľudia sú ocenení, že robia aj doma, robia aj v noci a robia naviac. A tým chcem aj všetkých osloviť. Všetci robme niečo naviac a možno raz si vás niekto všimne. A ešte mi dovolte, aby som ešte raz poďakoval, zase je, možno by bolo veľa iných,
ale tí, čo ste včera neboli na svätej omši, tak veľké uznanie, hoci tu teraz nebude medzi nami stáť, ale jeden potlesk bude patriť veľkému nášmu rodákovi, Augustinovi Slaninkovi, lebo jeho kázeň, a to povedal aj pán župan, jeho kázeň musí byť zverejnená a pôjde do župných novín. Takže kto budete môcť, župné noviny zoženieme, lebo tá kázeň bola tak fundovaná, tak pekná, tak presvedčivá, že lepší obraz, nechcem našich prednášajúcich, ale tá kázeň stala za to a jeden veľký potlesk patrí Augustinovi Pátrovi, Augustinovi Slaninkovi. Vážení prítomní, ja by som sa chcela v mene všetkých ocenených z úprimného srdca poďakovať. Ďakujem, že nám dal Pán Boh zdravia, svojho požehnania pre všetky činnosti, ktoré sme každý na svojom úseku robili a pevne verím, že ešte nekončíme, ešte medzi vami ostávame a budeme spolupracovať s vami naďalej. Takže ešte raz ďakujeme pán starosta, ďakujeme všetkým. Příjemné poledne přeji vám všem, dámy a pánové, vážený pan starosta, vážení hosté, milá mládeži. Jsem nesmírně rád, že jsem se mohl s vámi zúčastnit takových významných oslav, jak v naší družební vesnici Dolany, tak i vlastně celého tady Bratislavského kraje i celého Slovenska. A jedno si určitě můžu odnést domů. Poučení pro všechny Čechy. Že se máme od vás strašně moc učit národní hrdosti, která nám Čechům, bohužel, tady mám tolik výborných známých, přátel a lidí, že kdykoliv tady přijdu, kdykoliv tady někoho potkám, tak se vždycky tady zdravím, i když nevím, jak se ten člověk jmenuje. Takže vždycky se na sebe hezky usmějeme, vždycky se hezky pozdravíme a to je pro mě to největší zadosti učinění. A já věřím, že Dolany i Bolatice budou spolupracovat i v příštích letech, a že si budou předávat takovéto hezké zkušenosti a hlavně to krásné přátelství, které už mezi námi je a které ještě mezi námi bude. Díky moc, pane starosto, moc si vážím toho ocenění a přeji vám, ať se Dolany rozvíjí do co největší krásy. Takže naším oslavením, tak symbolicky na zdravie. Vám ostatným učte sa dnešne ešte ľudia do ráno. Vážení hostia, milí priateľi, ja by som vám všetkým chcela poďakovať za vašu účasť na dnešnom odbornom seminári, ktorý sa konal práve tu. Ešte dnes máte možnosť vidieť výstavu, ktorá bola z príležitosti týchto slávností včera otvorená o Jurajovi Fandlim určite v 10. roku existencie Bratislavskej župy, ktorý župa oslavuje v tomto roku. Táto výstava bude putovať po celom regióne. Okrem toho do Dolian sa určite vrátime a stretneme sa tu aj 5. júla na Cyrilometodských dňoch, kedy tu bude prehliadka speváckých zborov. Takže ja pevne verím, že sa tu aj okrem iných slávností stretneme. A pán starosta má ešte pár slov. Sa páči? Takže rozhodli sme sa aj na zastupiteľstve a volili sme, že koho ešte si treba pripomenúť a vyzdvihnúť.
Keď sme mali 125 ročie výchovky, tak tam sme si uctili aspoň dvoch muzikantov. A teraz by som prosil... Dobre, takže pani moderátorka, máte to? Alebo nemám to poradu? Takže ja poprosím pána starostu, aby odovzdal. Ja som sa trošku zarozprávala, lebo som sa odniesla tými krásnymi oceneniami. Takže takisto sa obec rozhodla udeliť vlastne in memoriam poďakovania, takú úctu vzdať ľuďom, ako je pán Elemír Tichý, ktorý bol zakladateľom organizovaného športu v obci. Poprosím, kto je tu za rodinu, nech sa páči. Pani Marzlaka. Pán starosta vidie dole, pravda, že? Takže si chceme uctiť aj takýmto spôsobom pána Tichého. Ďalej sa odpovedlený rozhodla udeliť takto pamätný lístky memoriam Jozefovi Markovičovi, učiteľovi, ktorý spracoval historické fakty o obci. A pánovi Stanislavovi Slaníkovi in memoriam, ktorý bol starostom, 2 roky sa podielal na rozvoji obce. Myslím, že je tým zástupca jeho rodiny, ktorý práve sme to ocenili. Sú to určite ľudia, ktorí v domácii si budú dlho pripomínať a pamätať v každodennom živote, ktorý tu v dole nás čaká. Takže teraz, vážení hostia, by sme vás radi pozvali na pietnú spomienku, ktorá bude pri Ľučovskom dome Juraja Fandliho a na cintoríne v Dolanoch pri hrobe Juraja Fandliho. Takže vás poprosím asi spoločne pod vedením pána starostu prejdite k rodičovskému domu Juraja Fandliho, ktorý je tu na hlavnej ulici. Takže ešte raz dobrý deň. Ja už nebudem dlho rozprávať, už bolo dosť povedané a veľa vypovedaného. Ja by som len v krátkosti ešte privítal jedného čestného hostia, doktora Adama Herceka z Červenokamenského občianskeho združenia Červenokamenské panstvo, aby prišiel k nám. A pár slov nám povedal, lebo pán Bohu študoval, robil krátkosti na jeseň po stopách Juraja Fandliho. Dobre som to nazval? No, dobre, tak on vám to dopovie a v krátkosti vám ešte niečo povie. Dobrý deň, vážené dámy a páni. Je mi cťou, že môžem v mene občianskeho združenia Červenokamenské panstvo prehovoriť na týchto slávnostiach. Naše občianske združenie si váži na Jurajovi Fandli najmä jeho prístup k regiónu a jeho silný lokál patriotizmus, čo potvrdil aj neraz vo zmienkach o svojom diele, ale aj samotným svojim dielom z regionálnej histórie, teda svojim spisom o dejinách Dolian alebo aj historickým spisom o Palfiovcoch. Juraj Fandli napísal o iných, vo všeobecnosti platí príslovie, že veľkým ľuďom patria veľké odmeny, to jest mužom, ktorí získali veľké zásluhy, patrí sa vzdať veľkú česť a udeliť im vysoké ocenenia. Myslím si, že tieto slová sa s odstupom času vzťahujú teraz už v plnej miere aj na Juraja Fandliho, a preto aj my ako občianske združenie Červenokamenské panstvo sa budeme snažiť jeho odkaz v regióne šíriť, udržiavať podobne tak, ako
sme urobili na jeseň pri 260. výročí jeho narodenia putovanie po miestach, kde žil a tvoril, teda po Častej, Dolanoch a Naháči. V Naháči sme aj tak symbolicky zasadili Fandliho jabloň. A teraz našou takou prioritou bude aj iniciovať samosprávu miestnu či regionálnu k tomu, aby podporili opravu, rekonštrukciu národnej pamiatky, ktorou je pomník Juraja Fandliho na miestnom cintoríne, ktorý je už po čase v zlom stave. Takže dúfame, že sa po týchto slávnostiach aj na tie kultúrne hmotné pamiatky, ktoré tu Fandliho pripomínajú, nezabudne. Prajem vám ešte pekný deň a ďakujem za slovo. Ďakujeme doktorovi Adamovi Hercegovi za jeho milé slova. A ja by som vás prosil, že zmeníme dneska trasu, pôjdeme hore mestečkom okolo kostola, kde sa krátko zastavíme pri súsoši Juraja Falkoviča a Juraja Fandliho, kde iba chvíľu zotrváme a potom pôjdeme okolo kostola na cintorín. Ďakujem veľmi pekne. Sa pozerať na svoj cieľ. Dá sa povedať, že Juraj Fandli všetko, čo robil, aj tie drobné práce, ktoré vydával, robil to len a len z hlbokej viery a z hlbokej lásky chudobnému človekovi. Chudobnému človekovi nepomáhal heslami, ale práve tou popularizáciou najnovších poznatkov a šíril to. Nemali noviny, ale do chrámu chodili a tu táto vynikajúca pomôcka od Juraja Fandliho pomohla mnohým kňazom, že boli kázne fundovanejšie a takto mohla sa aj tá slovenčina šíriť. Či to nie je úžasné, že práve vplyvom nášho rodáka Juraja Fandliho a pričinením Slovenského učeného tovaristva sme mali skôr kodifikovanú slovenčinu, ako bola maďarčina, o 33 rokov. Či to nie je úžasné, že práve vplyvom týchto Bernolákovcov sme mali skôr kodifikovanú. Nech odpočíva v pokoji. Amen. Slovensko moje, očina moja, krásne si ako pozemský raj. Na tvojich horách nádhery trónia, múdoria šumí ľúbezný haj. Na tvojich horách slnečný haj,
tvojou príroda živých odpočinú. Tam si nás vedie, prosí už dôb, zo všetkých krajín, zo všetkých dôb. A nám však chystá otcovský domov, skončiňom som netrní sa tu. Ďakujeme pekne, pokloníme sa na pamiatke a môžeme sa odobrať jedni do domovou, jedni ešte na záverečnú fázu, na čašu vína. Pozývame všetkých pozvaných hostí do vína starého vykúšťovania. Ďakujem pekne. Pána, ja by som chcela jednu takú pripomienku. Ja som rodačka zo Šenčvíc. A chcela by som pripomenúť týmto, že si veľmi vážim, že pán Fandli uznáva nášho rodáka, pána Gabriela Polinoviča Šenčvického. Z toho titulu, že takisto pán Gabriel Polinovič Šenčvický bol historik, takisto bol, ako bolo spomínané, bol hospodár, teda vedela tú problematiku, to, čo opisoval pán Fandli. Takže je toto také spontánne, ja som nikoho neoslovila, ja som tu teda, som členka Matice, ale týmto by som teda chcela dať aspoň malou bytičkou takú úctu tomuto nášmu pánovi Fandlimu, len preto teda, že uznával toho nášho slavného rodáka. Ďakujem pekne, prepáčte. Od doktora Kupovského a ďalších, a je tam víno,
firmy, v ktorej teraz sme hostia, tak sa povedať, firmy Jozef Kutušin a Zde Dolany. Ja dúfam, že tento stánok sa stane nejaký menkou vína Slovenska. Takže dajme ešte ten pohľad zo školy, ušli sa to, že nás hostí. Joško, chce sa nám niečo povedať o tomto? Ďakujem veľmi pekne, že ste našli čas naštíviť našu firmičku do Hanokrajna. Príjemný deň na zdravie.